Plastika bez cenzury. První československý podcast, který vás provede světem plastické chirurgie a estetické medicíny. Rozhovory dvou nadšených lékařů, kteří milují svoji práci a rádi o ní vedou dlouhé diskuze. Bez cenzury zde budou bourat mýty, demystifikovat a destigmatizovat plastické operace. Tento podcast je pro vás, ať už plastiku zvažujete, toužíte na sobě něco změnit, nebo vás jen potají zajímá. Doktorka Barbora Brezová a docent Ondřej Měšťák. Tak vás opäť vítame v dnešnom podcaste. Ahoj Ondrej. Ahoj Báro, zdravím z Prahy do Bratislavy. A dnes budeme mať veľmi zaujímavú tému, pretože prenikneme do sveta jedno z najčastejších zákrokov v estetickej medicíne. Podľa mňa je to zákrok, ktorý v zásade si každý možno predstaví hneď po prsiach, že patrí jednoznačne k estetickej medicíne, nie vždy úplne v tom dobrom svetle, to si povieme neskôr. Takže dnes odhalíme tajomstvá sveta výplní pier. Takže to znamená, prečo Angelina Jolie má také krásne pery, prečo sa nám zdá, že sú krásne. A už bez ohľadu na to, že či ste fanúšik výplní pier, alebo len možno nejakým spôsobom o tom uvažujete, alebo vás to zaujíma, alebo možno máte aj nejaké osobné skúsenosti, tak toto všetko si dnes preberieme a povieme aj nejaké odborné veci k výplniam pier, prečo to niekedy možno nedopadne pekne a vyzerá to skôr odstrašujúco. A možno sa dozviete aj to, že samotnú výplň pier by ste možno ani nespoznali. Tak budete prekvapení. Ondrej, podľa mňa ty ako chlap, začneme to takto možno hneď z úvoda. Keď ti povie tvoja vlastná manželka, že si chce ísť dať vyplniť pery, čo by si jej na to povedal? No aj to určite doporučím. Ale ku mne. Ale záleží jak ke komu a je to opravdu je tam hodně tenká línie toho, kdy to vypadá dobře a kdy ne. Zvětšený rty obecně a deformovaný rty je jeden z nejčastějších stereotypů vnímání estetické medicíny obecně a lidi si myslí, ať se aplikuje výplň nebo botox, že prostě automaticky nebudou vypadat přirozeně. Stejně jako u zákroku, který jsme diskutovali dříve, dobře provedený zákrok se pozná, takže se nepozná, takže i zvětšení rtu jde udělat tak, aby nebylo poznat, ale jak říkám, ta hranice je hodně tenká a musí si dát ten člověk, jak ten lékař, tak i pacient pozor, jakým způsobem se to bude provádět. A opravdu ty příliš vyplněné rty a deformované rty, který většina společnosti nevnímá jako hezké, to je jeden z největších problémů podle mě vnímání estetiky vůbec a ta epidemie těch množství lidí, který má deformované rty, je hodně velká, ale jsou deformované jenom z našeho pohledu, ne z pohledu samozřejmě té skupiny, která si to nechává píchat, pro ně to je krásné a to musíme respektovat, ale obecně bych byl trošku konzervativnější s tou velikostí a množstvím výplně, která se dává v poměru k tomu, jak vlastně ten ret je velký, jako má anatomii. Presne tak. Je to vlastne naozaj jeden asi aj z najčastejších zákrokov, s ktorým vlastne tá klientka príde vôbec ako dopyt pre prvý zákrok estetický. Naozaj sú to mnohokrát 18-ročné dievčatá, ktoré čakajú na to, že dosiahnu 18 rokov a môžu si ísť dať, pretože vieme, že teda tieto materiály sa nepíchajú mladším osobám ako je 18 rokov. Takže doslova sa na to tešia, dávajú si to ako nejaký darček. Tak ja si ani neviem predstaviť, že ja keď som mala 18, že by ma niečo také napadlo. Takže naozaj tá doba je úplne iná, je to prvá estetická skúsenosť a veľmi veľakrát nemusí dopadnúť úplne dobre a môže to skončiť veľmi zle, pretože to vie zohrať aj na psychiku toho dievčaťa v tom veku ešte veľmi veľa. Ja som sa neraz stretla s tým, že to skončilo až depresiou po tom, čo tie pery teda nedopadli dobre, pretože vieme, že mnohé z tých 18-ročných dievčat jednoducho si možno nemôžu úplne finančne dovoliť nejaké zákroky u renomovaného lekára, takže hľadajú možno nejaké jednoduchšie cestičky a skratky a dajú si to aplikovať v rôznych pofiderných salónoch a tak ďalej.
a dopadne to zle a potom majú z toho naozaj veľké problémy, depresie, sú nešťastné. Takže som rada, že urobíme takúto osvetu, pretože tá téma je veľmi obšírna, netýka sa to len mladších žien, lebo vyplňame pery aj starším ženám a povieme si prečo. A je fakt, že budem rada, ak si v budúcnosti možno nepredstavia hneď iba také tie dva párky, ale predstavia si pekné naozaj pekné šťavnaté pery, ktoré ani na ako keby vizuálny dojem a ani na taktilný dojem nemusíte spoznať. No to mě zajímalo teda. To musíš poslať tvoju ženu. Možná začneme odmítá veškerý zákroky, skoro veškerý zákroky estetické medicíny. Samozřejmě Kovářová kobyla. Áno, inak. Když začneme od konce úplně, tak nebojte se, aby jsme nezačali tady s tím tématem úplně negativně, tak když se to nepovede, tak to je rozpustit hyázou, která teda bohužel teď nějak je problematická českým, možná i slovenským trhu, možná na celém evropském trhu získat, ale jde to rozpustit a jde to potom napravit, nebo už se to vůbec nemusí dávat zpátky, takže už bych se toho nebál, ale my se budeme povídat o tom, jak se to dělá hezky a jakým způsobem ty výsledky můžeme mít pěkný. Presne tak. Tak, možno zo začiatku môžeme povedať, že aké máme iné možnosti. Tých iných možností na zväčšenie pier veľa teda nemáme, čo sa týka nejakých neinvazívnych ciest. Ja si pamätám, keď raz ku mne prišla jedna klientka, veľmi mladé dievča, a teda bola to práve jedna z tých, ktorá sa naozaj tešila, kým bude mať 18, aby teda už mohla si dať výplň do pier. A teda spomenula mi, že doteraz teda si ich zväčšovala, keď išla na nejakú party, takzvanou Kylie Lip Challenge. A ja som si to teda musela vygoogliť a asi si urobíte aj teraz vy, poslucháči možno, čo to vlastne je a budete prekvapení. Bola to challenge, ktorá prebiehala na sociálnych sieťach, kedy si vlastne pred nejakou party zväčšovali teda pery určitým spôsobom nejakým podtlakom, napríklad na pohári. Pozor. Takže to je zajímavý. To je podobná jako podtlachová podprsenka Brava, která se používala na dočasné zvětšování prsů, prodávala se v sex shopech a my jsme ji pak začali používat v plastické chirurgii na vlastně zlepšení příjmu přenosu tukové tkáně do prsů, u zvětšování prsů a o rekonstrukcí prsů jsem ji používal, teď už není na trhu, ale taky vlastně dočasně zvětšila tkáň podprsenka, takže to jsem mi neviděl, že to jde udělat i s rtama takhle. No, proti vznikne ti podtlak, prekrvenie a tak ďalej, opuch. Aby sme po vydání podcastu pak neměli nějaký množství na pohotovosti nějakých vytáhaných rtů. Nie, áno, práve upozorňujem, že pozor, samozrejme toto nie je... to úplne dělat. Určite to neodporúčame, pretože môže dojsť aj poškodeniu toho tkaniva, takže rozhodne nie. No a jak samozrejme... se to jmenuje jinak, že si to vygooglil ještě jednou, když tak dáme popisek nicméně do... Kylie Lip Challenge sa to volalo. Kylie Jenner, vieš? Kylie Lip Challenge. To neznám. Tak zatiaľ si to môžeš pozrieť. A ja sa vrátim ešte k tým neinvazívnym cestám, takže samozrejme asi každá žena pozná rôzne lip plumpery, čiže nejaké lipsticky s obsahom kapsaicínu, ktorý vlastne spôsobuje nejaký dočasný opuch a vytvára taký dojem zväčšenia pier. Ale teda, všetko toto sú cesty, ktoré samozrejme nie sú úplne, najmä tomu, vhodné, bezpečné a keď chceme naozaj aspoň na pár mesiacov tie pery zväčšiť, tak sa nevyhneme invazívnejším procedúram. Jinak jsem teda našel Kylie Lip Challenge, našel jsem to a opravdu to nedoporučuju. Nedělejte to, nevypadá to hezky. No ja som teda tiež bola vtedy šokovaná, ale vidíš, no, tak toto hovorím pretože tak aj ty máš dceru a ja mám dceru, tak aby sme boli pripravení na to, čo keď raz dospejú a pôjdu chodiť na party, tak budú doma pred party v izbe vyvádzať, aby si začali pery. No a co ty střední invazivní cesty? Můžeš rychle projít historii, co se všechno vlastně píchalo do rtu. Střední invazivní cesty bych bral takový ty
vlastně výplňový materiály a pak máme ještě vlastně chirurgický taky cesty ke zvětšení prsu, ke zvětšení rtu, který se... Stále pri tých prsiach. No, který se... všude samý prsa, který se používají. Takže máme ty méně invazivní výplně a pak chirurgický, který se popíšeme. Můžeš nám něco říct k historii těch výplňových materiálů? Tak okolo v roku 1900 to začalo takým skúšením ako parafínu do pier, potom v nejakých 60. rokoch zase silikón a neskôr v 80-kách kolagén, ale to všetko má samozrejme svoje nejaké komplikácie, nežiaduce účinky a alergie, takže až potom vlastne v nejakých tých 90. rokoch s kyselinou hyaluronovou prišlo vlastne tá doba výplní pier a tých biokompatibilných materiálov. Samozrejme, treba tiež rozlišovať čisto materiály, ktoré sú plne vstrebateľné, ako je práve teda kyselina hyaluronová, teda pokiaľ sa bavíme o nejakých kvalitných výrobcoch, ale potom môžu byť aj materiály, ktoré sú určitým spôsobom semipermanentné tie výplne. To znamená, že obsahujú nejaké väčšinou to bol teda ten metakryl a mikrosféry a ono to vlastne v čase v tej pere, to podľa mňa ty sa určite tiež stretávaš medzi svojimi klientkami, lebo my sme vlastne tá doba, kedy vlastne riešime práve tie komplikácie týchto materiálov a vlastne výsledkom môžu byť v podstate také hrčky a granulómy, ktoré sú v tom tkanive a ktoré inak ako chirurgicky vlastne vybrať nejdu. Tie nie sú možné rozpustiť práve teda tým enzymom. Už si vyberal takéto niečo, Ondřej? Myslím, že jo a samozřejmě nevstřebatelný výplně do obličeje jsou obrovský riziko a vůbec to nepatří, ať už jde o metakryl, který už jsme snad zmiňovali, což je vlastně rozpuštěný plexisklo, polymetylmetakrylát, který dělá obrovský komplikace nejenom v obličeji, ale i v prsu, kdy se injikoval do penisu a v jiných oblastech a opravdu může fungovat dobře, je výhoda, že je fakt nevstřebatelný, nevýhoda je, že může fakt dělat velký reakce, granulomy a ty lidi opravdu mutilovat. A to je vlastně 100% ten materiál, který se píchá, ale může být i třeba 1% v takzvaném aquafilingu, ve kterém je 1% nevstřebatelného materiálu, 99% vody. A i ty, tím, že jsou nevstřebatelný, když se to vynikuje nějakým způsobem netřeba ideálním, respektive když se dostane infekce na to jinak, tak pokud se infikuje materiál, který je inikovaný difuzně ve tkáních v oblasti obličeje nebo i toho rtu, tak už to z toho nikdy nikdo nedostane. Na tom se udělá takzvaný biofilm na těch mikrosférách, mikrokapínkách a prostě ty lidi skončí s mnohotnýma abscesama v obličeji a drenážema, který trvají měsíce, antibiotikama a je to těžký. Takže žádný nevstřebatelný materiál nedoporučujeme dávat do obličeje. Samozřejmě často to funguje, jsou nějaký nový, modernější, ale může to být problém, zejména když se na to dostane infekce, tak s tím opravdu hodně opatrně pracovat, eventuálně si to nechat opravdu zkušenýho lékaře. A jediná věc, kterou fakt jako bezpečně doporučuji, je kvalitní kyselina hyaluronová. Ja som, musím povedať, že metakryl v tkanivách videla a naozaj, aby si to vedel aj predstaviť, o čom asi hovoríme, že to nie je nejaká ohraničená vec, ale ono sa vám to vlastne v tom tkanive vašom vlastnom inkorporuje a rozleze a vyzerá to ako taký drobný kaviár v tkanive. A teraz naozaj nie je možné ani to vybrať v nejakom ako keby celku, pretože je to v tých tkanivách rozlezené. Takže ak naozaj sa tam ako k cudziemu telesu dostane nejaká infekcia, vytvorí sa tento biofilm a aktivuje sa nejaký zápal, tak vlastne tá liečba je veľmi komplikovaná, dlhá a s veľmi nepeknými následkami, mnohokrát vlastne trvalými jazvami. Takže čo sa týka samotných pier, tak treba povedať, že tá samotná pera je veľmi, veľmi jemné tkanivo. Jemné tkanivo, ktoré je citlivé a ktoré, a to sa teda dostaneme možno k tomu pri tých aplikačných technikách, k tomu tak treba aj pristupovať, že možno si to trošku tak zľahčil na začiatku, že dá sa to rozpustiť, ale ono vždy treba myslieť na to, tým, že je to jemné tkanivo, tak každá opakovaná trauma tomu tkanivu vytvára nejakú jazvu. A tá pera vlastne sa bude meniť a
už sa nemusí vrátiť úplne do pôvodného stavu. Takže není to úplne ako keby vyzmizikovateľné a treba na to vždy mať taký malý nad sebou výkričník. Všechny vlastně estetické zákroky, nebo žádný z estetických zákroků nemusí být úplně reverzibilní do původního stavu, takže je důležité se rozmyslet a výhoda teda je, teda u nás ten Metacryl k dispozici není, už není na trhu, nevíš, jak to je na Slovensku? Ja mám tiež informáciu, že nie. Ako oficiálne určite nie. Dobře. Však lebo kedysi sa to vlastne do prsníkov dávalo a tak ďalej, takže, ale toto už áno, je zakázané. Ale ja som teda počula, že nie úplne oficiálne to sú stále lekári, ktorí to aplikujú. Aj do oblasti, ktoré sú napríklad tzv. Tie danger zones v oblasti tvári, čo je pre mňa úplne nepochopiteľné, ale preto robíme tento podcast a osvetu, aby sa aj samotní pacienti vždy informovali o tom, čo a kde a ako im bude aplikovateľné a nespoliehali sa len na možno niekedy nejakú reklamu. No, dnešní podcast teda bude hlavně zaměříme se asi na kyselinu hyaluronovou, co myslíš? A mohli bychom si teda ještě předem říct ještě něco k těm ostatním, kromě tady těch vlastně výplní, který jsi zmínila. Existuje ještě vlastně víc chirurgická výplň, což je vlastně přenos tukové tkáně, který je taky trvalý, taky se musí dělat tím pádem opatrně hodně, ale viděl jsem opravdu hodně příznivý výsledky z toho, ale spíš, když asi to je individuální, ale dělá se spíš v celkový anestezii k nějakým jiným zákrokům, bych to spíš doporučil kvůli komfortu jak pacienta, tak i chirurga, ale může asi se projít v lokále, ale v České republice se tolik nedělá, byl boom před 10 lety ve světě, ale v dnešní době se dělá trošku míň z těch chirurgičtějších. No a pak jsou ještě vlastně chirurgické techniky zvětšení rtu, kterým se možná můžeme věnovat pak i jindy, což je vlastně kapitola sama pro sebe a tam existuje několik variant, nejčastější ve světě je takzvaný lip lift, což je vlastně taková excize kůže pod nosem, několika milimetrů kůže, která zvedá vlastně střední část toho rtu, což je trošku nevýhoda u nějakých pacientů, zejména starší, když mají svěšený koutky, tak je dobrý to doplnit i s takzvaným corner lip liftem, kdy se vlastně dělá excize kůže laterálně zevně nad koutkama a zvedají se koutky, což je hodně efektivní procedura, třeba spojená s faceliftama, protože při stárnutí dochází k prodlužování rtu, k padání koutku a tady to technika opravdu funguje a jizvičky se dělají menší u starších lidí, takže u starších lidí to je efektivní. Takže lip lift, corner lip lift, anebo takzvaný VY posun, což je technika mýho táty, kterou kterou vymyslel a přines z rozštěpové chirurgie, kde vlastně se dělá takový Včko na sliznici uvnitř rtu, dělá se jedno uprostřed a ještě on k tomu navíc dělá 2 po straně ve 2 fázích a vlastně se vysune ta červeň dopředu. Já jsem tím neměl úplně velký zvětšení rtu, když jsem to párkrát dělal, tak jsem pak začal dělat ty lip lifty, ale je to jedna z možností, která je taky takzvaný VY posun. Myslím, že je to veľmi pekná technika, ktorá je indikovaná u takých špecifického tvaru pier, ktorý musí byť na to a ktorý z toho bude akoby veľmi profitovať. Nie je to technika, ktorá je nejakým spôsobom aplikovateľná na keby štandardne na každý typ pier, ale sú klientky, ktoré majú takú tú úzkú predsunutú taký špecifický typ pier, na ktorý to veľmi pekne funguje, ale je to veľmi malá skupina. A presne ako si spomenul, čiže tieto fat graftingy väčšinou tiež skôr ako súčasť teda nejakého faceliftu, kde teda fat grafting aplikujeme aj do oblasti tváre a popri tom teda trochu dávame aj do pier, ale teda musím povedať, že určite tým, že aj robím tak s tou kyselinou hyaluronovou vieme byť o mnoho presnejší a precíznejší ako s tým fat graftingom. Fat grafting je len taký, by som povedala, jemný objem a jemná taká rejuvenácia tých pier, ale určite s tým nevieme dosiahnuť nejakú zmenu a zvýraznenie tvaru a kontúr a tak ďalej. Takže tak. A čo sa týka lip liftu, tomu by som určite venovala jeden samostatný diel, pretože je to veľmi obširná a široká téma a týka sa aj mladších, aj starších, ako samostatný zákrok, ako kombinovaný, takže tomu by sme určite venovali samostatný diel. A
V neposlednom rade ešte poslednú chirurgickú teda možnosť, kým prejdeme k tak samotnej kyseline hyaluronovej, treba spomenúť aj tzv. Implantáty do pier, to znamená silikónové prúžky, ktoré sa dávajú do pier, ktoré vlastne sú vyrábané v rôznych veľkostiach. Na základe teda veľkosti tej pery sa tam aplikujú z vlastne jedného takého drobného rezu z boku pier a vsunú sa vlastne špeciálnym, na to je aj taký nástroj k tomu dodávaný a pretiahne sa vlastne ten prúžok cez tú peru. Hornú aj spodnú. Takže aj toto je možnosť, ako naozaj, že trvalejšie zväčšiť pery. Ja si myslím, že u niekoho veľmi vhodný zákrok a u niekoho to úplne není vhodné, ale skôr sa od toho ustupuje a vždy to tam prostě cítiť. Já jsem to asi 10 let. Já vím, když jsem začínal, že to nějaký firmy nějakým způsobem pušovaly, ale teď musím říct, že jsem 10 let o tom vlastně neslyšel vůbec. No a nikdy to po mně nikdo nechtěl. Ale asi záleží prostě na oblasti. A ty jsi to viděla, nebo jak je to s přirozeností, co se týká palpace, jako na dotyk? Tak na dotyk to cítiš, keď si chytí tú peru človek pomedzi prsty, tak samozrejme ten prúžok tam nahmatá, ale on není uložený povrchovo, takže to není také, že vám to úplne trčí, ale samozrejme pri stlačení tej pery to cítite a ja teda dosť často, ten prúžok nemá nejaký ako keby tvar v zmysle, že nevytvorí, on urobí iba objem do tej pery. To znamená, že ja mám klientky, ktoré teda majú zavedený tento Permalip a ja im vlastne korigujem potom už kyselinou hyaluronovou nad tým v inej vrstve nejaký shape tej pery. Je to jedna z možností, pretože ak by si to vybrali, samozrejme tá pera už sfúkne, čiže už to majú zavedené nejako dlhšie, ale stále sem tam príde nejaký dopyt aj na takúto vec a potom treba zhodnotiť vlastne ako keby tie zase výhody a nevýhody a skonzultovať to s klientkou. Len teda nech máme nejaký ucelený obraz o tom, že aj takáto možnosť existuje a už je to potom na tej konzultácii s lekárom. To je taky nevstřebatelný materiál. Výhoda toho je, že když se pak infikuje, což se určitě může stát, tak jde vyndat na rozdíl od metakrylu, který je difuzně inikovaný ve tkáních, tak ten nevyndáme. No a podobně jako ten Permalip, jak se zmínila, to vlastně výplň tím silikonem, implantátem ze silikonu a přirozenější možná je vlastně v dermis, nebo kde vzít vlastní tkáň, vlastně unikať z těla a podobně vlastně tam vsunout do toho rtu. To jsem taky viděl, ale fakt jsou jenom takový kazuistiky v učebnicích, není to prostě standardní věc, ale viděl jsem tím hezký výsledek na fotce před tapou, ale nikdy jsme to nedělali. A z hľadiska toho, čo sme si všetkého toto povedali doteraz, tak naozaj úplne prvé miesto v možnostiach zväčšenia piera, nejakej korekcie, stále zohráva kyselina hyaluronová. A teda prečo vlastne prídu tie klientky, že to chcú? Nie každá chce vyslovene zväčšiť tie pery, niektorá chce iba dokorigovať nejakú asymetriu, pretože niekto môže mať jednu stranu vyššiu, nižšiu, taktiež môže mať nepomer vo veľkosti hornej dolnej pery, pretože taký ten estetický, najestetickejší pomer by mal byť 1:1,6, o tom sme sa už rozprávali. To znamená, tá horná pera, a tiež sa to teraz líši od etnika, je menšia ako tá spodná, alebo mala by byť esteticky menšia. U černošskej populácie napríklad, presne tak. 1,6/8. Áno, čiže ono sa to stále treba aj na toto prihliadať, na tú samotnú anatómiu tej pery. To znamená, že má nejakú svoju kontúru, má svoju tzv. Cupid's bow, to znamená takúto striežku v strede, áno. Má nejaké tuberkula, čiže je niekde, není všade rovnako hrubá tá pera. Je niekde hrubšia, v strede je tenšia do objemu, takže toto sú všetko estetické nejaké znaky tej pery, nielen estetické, ale hlavne anatomické, ktoré treba vždy rešpektovať, aby sme dosiahli prirodzený výsledok, že nie je to len o tom, že nejako halabala rovnomerne to tam nejako, ako keby, jak keď sa plní nejaká šiška, že to proste len tam akože streknete. Jak to někdy můžeme vidět takový výsledky na sociálních sítích a je to tak, ten red má jasně danou anatomii, co teďko Bára popsala,
a ta by se měla respektovat jako výplně tukem nebo výplně kyselnou hyaluronovou a nejde tam prostě udělat 2 párky, jak se říká, předtím udělat ty duck lips. Takže a nahoře vlastně uprostřed je tuberkulum a to by mělo zapadat do takového výběžku, co je vlastně mezi těma uprostřed na dolním rtu a na dolním rtu jsou zase ty tuberkule, takový výběžky po stranách. No a to by mělo hezky tam být vidět, můžem pak hodit možná popisný obrázek, kde to bude hezky, já mám v jedné prezentaci to hezky naznačený a ta anatomie, to je asi jako jedno z pravidel číslo 1, kromě vlastně kvality materiálu a pak ty i techniky, opravdu znát anatomii a respektovat anatomii toho rtu, jak má vypadat. I když je někdy se třeba už primárně, že jo, ten vstupně jsou ty rty vlastně rovný, že vlastně tu anatomii klasickou, ideální, co je většinou populace vnímaný jako krásný, nemají a aspoň nějakým způsobem to tam pušovat a přiblížit toto výplnění do tady toho tvaru. Presne tak, nie každá pera je rovnaká a sú aj špecifické tvary pier, napríklad veľmi ťažká M-shape, takzvané písmenko M, hej, pera, ktorá na aplikáciu, že sa vlastne vnútorná strana tej hornej pery vlastne stáča dovnútra a je to na aplikáciu ťažšie skorigovateľné, aby to vo finále vyzeralo prirodzene. Taktiež je veľmi podstatné si tú peru všímať aj v dynamike, to znamená pri rozprávaní, ako sa tie svaly hýbu, či ju náhodou nevtáča a nezrotováva dnu, ako sa odhalujú vlastne zuby a ďasná, lebo tá pera tiež by mala nejakým spôsobom do nejakej miery tie zuby prekrývať. Keď už ich ani nevidieť, asi bude zle. Takže toto všetko sú veci, ktoré ten lekár pri tej konzultácii s vami hodnocuje, vlastne pozoruje nejakým spôsobom, vyhodnocuje na to, potom ako bude pristupovať, to znamená, aký materiál použije, lebo tiež to nie je tak, že štandardne tým istým a všetky. Čiže aký materiál použije a samozrejme to aj o vašich predstavách, ako by ste si želali tie pery vo výsledku mať. A potom aj akú techniku pri samotnej aplikácii zvolí. Takže naozaj to ma niekedy udiví, že vlastne veľa práve začínajúcich a úplne ako keby mladých lekárov v estetickej medicíne začína práve aplikáciou pier, pretože možno zdanlivo sa to zdá ako niečo, čo je akoby jednoduché, vidíme to proste všade, že prvé čo sú pery. Ale pritom si myslím, že tie pery sú extrémne na tom človeku viditeľné a stačí malý lilinko, že sú neni úplne esteticky z toho hľadiska našej takej tej štandardov krásy, áno, keby sme to tak mohli nazvať, lebo samozrejme každému sa môže páčiť niečo iné, ale to, čo väčšina ľudí vníma ako niečo pekné, tak môže to byť krásna žena, ale tie urobené pery a možno, že aj môžu byť celkom dobre urobené, vidíte. A už vám to začne vrtať a už možno to ostatné zrazu není tak uveriteľné, tá je krása. Neviem, či teraz som to akože úplne dobre vysvetlila. A aby... Ja myslím, že jo. Že je to vec, ktorá tú krásnu ženu môže hrozne rýchlo urobiť zrazu možno tuctovou. No, hele, já mám úplně stejný názor a jak říkám, je to individuální a my nemáme prostě v hlavě patent na krásu a prostě každá sociální skupina je trošku někde jinde stran vnímání toho, někdo chce prostě obrovský prsa a je za to rád, který nevypadají přirozeně a já to respektuju, no, nebudem to dělat, ale respektujem to, ať je každý šťastný. Maximálně, ale za mě opravdu ty velký rty nebo ty prostě deformovaný, ty, který ztrácí anatomii, tak nějakým způsobem snižují důvěryhodnost pro mě těch lidí stran nevím, jestli je to správně říct důvěryhodnost, ale obecně můžou tu ženu opravdu schodit dost tu její krásu a lidi se koukají vlastně jenom na ty rty, které jsou nějakým způsobem deformovaný a vlastně ta zbytek krásy, třeba toho, co říká, může být nějakým způsobem potlačené. To vnímání toho může být narušený, takže
takže je to často škoda opravdu. A i vlastně oni si dělali studie, že jo, proč si ty ženy dávají, že jim nestačí prostě 1 ml, jedna dávka dortu a proč chodí znova a znova, tak ono je to i o zvyku, o závislosti toho, že vlastně poprvé, když měli tu aplikaci, tak se jim vyloučil dopamin, měli z toho radost a oni vlastně to hledají znova a znova a z toho pak vznikají ty přeplněný, jak celý obličeje, tak i přeplněný rty a to může být jeden z vlastně z takových psychologických důvodů, proč k tomu dochází, protože já osobně to třeba nechápu a může to být fakt i psychologický vyšetlení, biochemický, co vlastně v té hlavě se provází, že ty lidi vlastně přestanou vnímat to, jak to vlastně v reálu vypadá, přestanou na to mít náhled. Tam je ešte jedna vec, prečo sa tomu tak stane a prečo sa to deje. A to je fakt, ktorý súvisí už potom s tými komplikáciami a to je migrácia výplňového materiálu. Pretože ten výplňový materiál, ktorý sa dáva do červene piera, ešte tu by sme možno mohli takú poznámku povedať, že pera nie je len to červené. Pera je vlastne aj to tkanivo nad tým, ktoré je vlastne od pery k nosu. To je biela časť tej pery. To znamená, že tá výplň, ktorá je aplikovaná do červene tých pier, môže vplyvom, a teraz tu môžeme sa baviť o tom, či aký materiál bol použitý, že nevhodný materiál technikom, ale niekedy sa to jednoducho aj môže stať u pacientky, ktorá má aktívnejší sval, ktorý je kruhový, ktorý je okolo teda a súčasť tej pery, tak akoby vytlačí časť toho materiálu mimo červeň pery, čiže do tej bielej časti nad. A tá klientka pri pohľade do zrkadla, keďže sa my väčšinou vnímame takto en face spredu a nevidíme sa v tom 3D a z boku, tak si vníma, že aha, no už tá červeň pery je zrazu menšia, ako bola a chcem ísť na ďalšiu aplikáciu, lenže tá výplne zmizla, ona len sa posunula. Jo, a to znamená práve z toho boku to príde do takého toho kačičkového efektu. Čiže pri jednej aplikácii sa to nestane, pri druhej už sa má menšiu peru, zase keď časť materiálu migruje, tak vlastne ako keby dojde k sumácii a výsledkom po 2-3 aplikáciách naozaj môže byť, že už celá tá pera v profile môže odstávať a vytvárať kačičkový dojem. Pretože v tej oblasti bielej časti pery je prirodzene aj menej nášho enzymu hylázy, ktorý my máme a ktorý odburáva tú kyselinu hyaluronovú. To je zajímavé. A preto tam drží tá výplň o mnoho dlhšie ako v tej červeni. No, hele, já si tím trošku lámu hlavu, proč tam vidíte ten bulging, takový vyklenutí vlastně nad hranicí té červeně, tomu říkáme vermilion, jo, tak nad tím se vidí takový prostě plnost, jo. A ten stín, která by měla být v rámci té hranice, tak je posunutý prostě o milimetr 2 nad tím, ten stín. No a tam už to je jedna vlastně, jako vidíte třeba, můžete poznat implantáty na prsech podle nějakých znaků. Někdy to není poznat vůbec, ale někdy můžeme. Tak i na tom rtu vlastně jsou takový stigmata, který prostě nám řeknou, že ta výplň tam je. Což neříkám, že bychom potom měli pátrat, ale tady to je zvláštní. Ta plnost vlastně jedna z věcí, která mi přijde, že malinko tu deformitu dělá, a je zajímavý, že to může být vlastně i tím, proč tam ta plnost je, že je tam méně hyázy, že se tam prostě ta kyselina drží víc. Presne tak. A ono to mnohokrát sa teda ženy aj dopytujú potom, že vlastne koľko mi ten efekt vydrží a kedy sa vstrebe tá kyselina hyaluronová. Ono je to veľmi individuálne a tak ako pri tých iných materiáloch, ona sa vlastne do tých tkaní tiež inkorporuje. Čiže nie je úplne 100%, že ona teraz akože po 3, 4, 6 mesiacoch, že zo dňa na deň tam proste nie je. Ono čas sa nejaká odbúra, čas tam ešte v tom tkanive ostane, čas aj veľmi dlho, takže ono pozor na tie opakované aplikácie, lebo práve tie zmeny sú veľmi diskrétne, pomalé, my si to až tak v tom pohľade do zrkadla nevšímame. Čiže naozaj dať na toho lekára, že pokiaľ ja mnohokrát a teda samozrejme aj ja mám klientky, u ktorých došlo k nejakej migrácii, ale ono niekedy to nie je úplne ovplyvniteľné ako keby len tou technikou a materiálom, ale je to aj nejakou anatómiou a tou funkciou, keď sa človek nad tým zamyslí. Len treba občas ako keby zísť z tej cesty, malinko sa vrátiť späť, možno tú časť nad tým rozpustiť, chvíľku počkať, nechať to vyhojiť a potom pokračovať v zväčšovaní, lebo inak sa dostaneme do začarovaného
kruhu. Si ještě udělal takový anesteziologický okénko a řekl bych moji příhodu, když jsem aplikoval mý kamarádce Lence, vlastně jsem dělal první výplň dortu, když jsem začal někdy prostě před nedávno? 12 nedávno, před pár lety. No a ona je opravdu citlivá. No a vypadalo to jako pak jako mučení, prostě středověký, to, jakým způsobem ona tam nadskakovala, to prostě jsem říkal, hele, tohle to fakt dělat nebudu. Já jsem fakt citlivý, taky nemám rád, když mi někdo dělá něco bolestivého a snažím se, aby fakt všechny zákroky, co dělám, byly co nejkomfortnější a opravdu, aby ta bolest byla minimalizovaná. No a tady to, já si myslím, že ona měla i emlu, jako prostě na tom rtu a stejně jako ta reakce byla obrovská. Tak jsem říkal, hele, tak dokud se nenaučím fakt jako to dobře anestezovat, tak prostě to dělat nebudu. Takže jsem objel svět, naučil jsem se dentální bloky, naučil jsem se prostě vystříkávat i sliznici xylokainem a tam pak napíchat vlastně do toho vestibula anestetikum, dělal jsem svodnou anestezii a prostě emlu jsem taky dával, takže taková 4násobná anestezie. A ještě aj výplně mají v sebe ten lidokain. A výplně mají vlastně taky v sobě, no a pak jsem zjistil, že ono to zase tak moc nebolí vlastně. Tak jsem postupně přestal tu anestezii dělat míň a míň a důležitý je samozřejmě dát tu emlu, ale prostě jak člověk vidí jednoho člověka prostě z milionu a zrovna takhle prostě na to reaguje, tak si pak říká, že to dělají všichni, ale ono to fakt tak není, tak je důležitý se naše teorie ověřovat. Takže jdou dát různý svodný, kde se toho člověk bojí, tak vystříkat fakt vestibulum. Sorry, ale ja si stále predstavím pacientku, že proste pol dňa je úplne umrtvená od hlavy po pety a takáto pusa. A že, kde ste boli na perách? Ja, jasné, u Ondra. No, hele, někoho to, jako je to nepříjemný a oni to zvládají s tou emlou docela dobře, ale jde třeba udělat opravdu nastříkat xylokainem a jde dát vlastně inzulínkou trošku do toho vestibula, vlastně do vlastně hranice rtu zevnitř do sliznice a ono to udělá takovou hezkou svodnou anestezii a není to zase tak oteklý, no, ale já jsem pak dělal pěknou 4 kombinaci a fungovalo to hezky, ale pak nic necítili, no. A zase tu je druhá strana, vieš, že keď to dávaš vlastne z tejto strany vnútornej, tam reálne ako keby v tej mokrej časti v úvodzovkách iba pár milimetrov ide cieva, nej arteria. Čiže je tam riziko pri nejakej, dajme tomu, nejakých vetveniach, že si môžeš zbytočné hematómy urobiť skôr, ako vôbec začneš aplikovať výplň a môže ti to potom skreslovať pri samotnej aplikácii potom už potom ten tvar, takže... No. Může taky, no. Já jsem toho zase tak moc nenapíchal, nestalo se mi to teda, ale teď už, když už dělám, tak spíš fakt jednodušší rty, malinko do toho napíchám a používám emlu jenom. My máme teď doktorku Figlarovou, která je fakt šikovná u nás, která dělá výplně a největší expertka je tady Bára, takže tě poprosím, prosím tě, uveď nás do těch moderních technik, jak se to v dnešní době dělá. Neviem, či by som sa považala za expertku, ale tak už nejaké tie pery napíchané samozrejme mám. A teda samozrejme som sa aj zúčastnila mnohých školení aj s takými úplne top lib masterkami, ale treba povedať podľa mňa hlavne to, že v prvom rade je to o estetickom cítení. Čiže to buď niekto má alebo nemá. A o tej jemnosti a technike potom v rámci teda tej aplikácie. A o tom, aby nad tým aj ten samotný lekár rozmýšľal, aký materiál použijem, v akej vrstve ho dávam, čo tým chcem dosiahnuť a tak ďalej a rešpektoval samozrejme želania tej pacientky. Čiže tie techniky môžu byť akokoľvek moderné, ako napríklad známa Russian Lips technika, ale tiež to nie je aplikovateľné u úplne každej a nie je to ako jediná správna. Takže tých techník máme veľmi veľa a môžeme tu vlastne výplň ako takú aplikovať či už ihlou alebo takou drobnou tupou kanilkou. Prípadne sa na tie ihly existujú rôzne, teda ešte tiež techniky. Tu by som ešte možno, práve ma napadol taký malý poznatok, že prosím vás, nedávajte si nikde aplikovať u kozmetičky nejakým derma penom, či ako to volajú, proste vpravovať kyselinu hyaluronovú dopier. Aplikácia kyseliny hyaluronovej dopier akýmkoľvek spôsobom patrí len
do rúk lekára a nie kozmetičky. A to si povieme aj pri tých komplikáciách, ktoré môžu byť naozaj veľmi závažné. Takže môžeme ho aplikovať pomocou takej fanning techniky, to znamená akoby VR-ovi to môžeme aplikovať vlastne v rámci kontúry, tzv. Tenting, že stavám akoby taký stan a dvíhame tú peru. Takisto sa samozrejme vždy musíme venovať aj tým kútikom, lebo nič horšie ako krásna pera a kútiky smerom dole. Aby nebyli smutní, že si nevenovala. Áno. Čiže ale hlavne rešpektovať anatómiu, zhodnocovať to vlastne, aby stále ten pomer bol zachovaný tej pery, aby sme neurobili hornú väčšiu, pretože to málo kedy bude vyzerať dobre. Pardon. No. Pôjde to vystřihneme. To vystrihneme. Alebo to můžeme nechat. Takže áno, a samozrejme existujú aj výplňové materiály, ktorými môžeme urobiť iba naozaj jemnú hydratáciu pier, to znamená kyselina hyaluronová na seba naväzuje vodu, to je jej vlastnosť. Takže tým môžeme my tú peru, to tkanivo určitým spôsobom aj zhydratovať, zjemniť tie drobné vrásky a vôbec to nemusí byť do nejakého objemu. Takže tých techník je naozaj veľmi veľa a naozaj sa netreba dávať zlákať nejakými trendami typu, že len rašlny sú správne pery, alebo minule som videla, prosím ťa, taký taping nad perami. Takže treba sa nad tým trošku zamyslieť a vlastne aplikovať to tak, aby bol ten klient s tým estetickým výsledkom, aký si želal, spokojný. A tiež treba zdôrazniť, že to mnohokrát nejde dosiahnuť na jedno ošetrenie. Že tá aplikácia musí byť postupná, pretože tá pera má určitú expanznú kapacitu. Je to tkanivo, ktoré, ako sme si hovorili na začiatku, veľmi jemné. Takže ak máme aj predstavy, že chceme tie pery plnšie, tak to možno niekedy je možné dosiahnuť až po opakovaných aplikáciách a nie, že naraz dať veľa a nejakého hutného materiálu, pretože to všetko skončí tým pádom mimo tej pery, lebo ona to vlastne ako keby nestihne spracovať a aj tak to vlastne pôjde, vytlačí sa to mimo. Dobře, tak hele, jenom krátce mi odpověz teďko mám takový otázky na tebe. Pár. No poď. Co mě napadlo teďko, používáš radši kanilu anebo jehlu? Kanilu používam prevažne vtedy, keď tá pera má pekný tvar, keď netreba vyslovene akoby korigovať a meniť ten tvar a treba len dodať nejaký jemný objem, tak vtedy siaham po kanile. S ihlou človek je o mnoho presnejší a vie tú peru viac vymodelovať, aj keď je to malinko traumatickejšia aplikácia, ale je presnejší. Takže zase ako kedy. Kolik mililitrů dáš na jedno sezení zhruba? Maximálne 1. Maximálne 1, 1,1. No to je celé dosť. A normálne? Ale veľmi záleží, Ondrej, od toho, aký materiál, lebo samozrejme nie je jedno, či je to 1 ml jemného materiálu, alebo je to 1 ml materiálu, s ktorým modelujem líca. Takže ono je to veľmi, veľmi závislé. Ja často aj kombinujem materiály v jednom sedení, že niečo vyplním hutnejším a niečo dokorigujem vlastne akoby taký nejaký sandwich jemnejším. Čiže je to aj od tohto závislé, nie je to vždy len akože od toho množstva. Ja by som to možno porovnala s tými implantátmi v rámci našej prsníkovej chirurgie, že 300 ml implantát môže vyzerať na dvoch ženách úplne inak. A to isté je to aj s výplňou pier, že ten 1 ml môže vyzerať úplne inak u vlastne dvoch žien vedľa seba. Takže nejak by som sa úplne nezameriavala na to, aké množstvo, nechať to na toho lekára, dôverovať mu, pozrieť si jeho výsledky. A tu zase tiež veľký výkričník, pretože pery sú veľmi také, by som povedala, easy na nejakú propagáciu svojej práce, pretože sa to dá odfotiť bez toho, že by bolo vidieť čokoľvek z toho pacienta a vlastne anonymne sa môže to prezentovať. A
často ja vidím naozaj extrémne vyretušované proste výsledky prác na sociálnych sieťach, takže pozor na to, aj či to, čo vidíte, je naozaj reálny výsledok, alebo či to nie je vlastne upravený výsledok a či aby ste sa nedali nejako zlákať možno niečím, čo úplne nie je realita. Pretože Stres. Teď je stres. A jak to teda mají najít? Recenzie, možno odporúčania, samozrejme recenzie, ktoré si prečítajú, odporúčania kamarátov, ktoré boli, alebo niekoho, komu sa pery ich páči, že boli na aplikácii, nejaké osobné skúsenosti, pretože to, čo vidíte, naozaj, ako pery sú podľa mňa jedno z najčastejšie retušovaných vecí, ktoré ja vidím, pretože si len predstavte, že to jemné tkanivo, pokiaľ sa pícha, tak proste tie opuchy, tie modrinky tam sú po aplikácii. Tak to proste je. Takže ak vidíte dokonale pery. A tak. A ešte dnes máme funkciu rôznych skrašľovacích aplikácií, ktorými keď prebehnete tú tvár a už len vyrežete pery, ani ste nemuseli pichnúť injekciu, aj to som už videla a zrazu sú pery krásne, ale vlastne sú úplne ilúzia. Já jsem to v plastice, teda mám pocit, neviděl jako na fotkách přetapu, nebo jsem to nepoznal, že by to někdo retušoval, ale viděl jsem ten výplňový nějaký účet na Instagramu, kde brutální efekt prostě z úplně starého člověka. Udělali prostě úplně mladýho sexy, prostě týpka s vyplou kůží. A jako fakt jsem to studoval, je to video teda, jo, ale asi to musí být, jo, já jsem ti myslím ukazoval, že jo, tenhle účet. A já jsem ti hovorila, že to je... Z nějaký apky, jako, že ho musel jako zestařit předem, jako v té apce už původně. Ale divím, ale to jsou jako reální lidi a divím se, že to prostě si na to nikdo nestěžuje, že to je prostě jako fake, ale nevím, ale přijde mi to jako možná je všechno v medicíně, ale přišlo mi to divný. Myslím si, že treba na to naozaj dávať veľký pozor, lebo je toho veľa. No. Určite v tejto estetickej medicíne je toho viac, samozrejme ako plastickej chirurgii, ale aj tam sa nejakým asi veciam sa nevyhne, ale pozor na to, čo vidíte na tých sociálnych sieťach a skôr si hľadať informácie o tom lekárovi, o tých školeniach, o tých materiáloch, aké aplikuje a hlavne recenzie a úplne najideálnejšie, proste keď vidíte niekoho iného, kto má urobené pery a sa vám to páči a dávam odporúčanie na lekára, u ktorého bol a vždy choďte do toho, keď z toho máte proste dobrý pocit aj pri tej konzultácii, kde s vami preberie vlastne tie vaše predstavy a čo ide robiť a techniky a všetko vám vysvetlí. Takže renovovaná klinika možná bych taky doporučil, která určitě. Prostě je zaběhlá, tak tam pravděpodobnost je menší, není to záruka prostě 100%, protože vždycky záleží na tom doktorovi, co tam je, ale většinou fakt ty renovovaný minimálně dělají takový konzervativnější výsledky, nedělají žádný extrémy a ta pravděpodobnost bezpečí je tam podle mě největší. No a poslední otázka na tebe, jestli můžu to doporučit ještě pacientkám po té aplikaci, jakým způsobem se mají šetřit, jestli můžu výjsť potom. Ešte by som sa malinko vrátila k tomu, čo si hovoril o tých anestetických možnostiach. Je pravda, že pera je proste najcitlivejšia oblasť v rámci tváre na aplikácie vyplniť, takže je to citlivé, není to príjemné, dá sa to zvládnuť. A práve preto všetko robíme. Okrem Emily existujú už, Ondra, aj trošku silnejšie krémy, ktorým my disponujeme aj u mňa na klinike, kde naozaj sú tie anestetika tak miešané, že ten efekt je ešte o mnoho silnejší v rámci anestetického, teda umrtvovania tej bolesti. A teda určite pacientky, ktoré majú napríklad herpesy, tak tu treba si dávať pozor a niekedy už vlastne kvázi pred tým, než začneme aplikovať pery, začnú užívať preventívne herpesín, pretože tá trauma tej pery môže byť spúšťačom teda tej infekcie, ktorá tam drieme, ako pri nejakých stresoch a podobne, takže určite prekryť herpesínom, čiže to je jedna z vecí ešte, na ktorú treba pri aplikácii myslieť. No a potom v rámci rekonvalescencie, tak ja vždy hovorím, že tých 5 až 7 dní sa tá pera proste jednoducho hojí. Najprv je tam opuch, neskôr sú tam samozrejme nejaké modrinky a treba byť trpezlivý. Má to nejaký svoj priebeh, hojenie tá pera
a treba byť trpezlivý a treba sa vyvarovať takým tým už štandardným odporúčaniam, ako je vlastne vyhnúť sa nejakej saune, samozrejme neaplikovať nič na tú peru po aplikácii, pretože sú tam nejaké rány, nejaký vstup možnej potenciálnej infekcie, neboskávať sa v ten deň a hlavne hovorím byť nejakým spôsobom trpezlivý. Môžu sa vyskytnúť aj nejaké drobné hrčky, ktoré hneď nemusia byť nejakou komplikáciou. To si všetko vlastne vysvetlí ten lekár s tým pacientom. Takže po týždni už krásne pery. Teda, ale to je jednoduchý. Akorát si vybrat správného poskytovatele a pokud to je jednoduchý. Hej. No ja dúfam, že sme dnešným podcastovým dielom ľudí neodradili, ale skôr možno nejakým spôsobom ukázali to, že sa to dá robiť aj pekne, a čo je vlastne našim celým cieľom nášho podcastu, aby sme určitým spôsobom niektoré mýty, ktoré stále v plastike a estetike pretrvávajú, nabúrali. Takže výplň pier môže vyzerať aj tak, že ju vlastne nespoznáte. Tak tímhle naší rtí epizodu můžeme ukončit. Díky moc, Báro, za všechny novinky a informace o tady té proceduře, která je fakt asi možná nejčastější vlastně po botoxu asi v estetické medicíně. A dejte si pozor, ale když se najdete dobrýho poskytovatele, doktorku, tak můžete mít fakt dobrý výsledek, který bude přirozený nakonec. Určite áno. A keby ste mali nejaké ďalšie otázky, ako vždy platí, kľudne sa pýtajte a my vám radi zodpovieme. Tak Ondra, teším sa na teba na budúce. Určite to bude zase zaujímavá téma a uvidíme sa o týždeň. Já taky. Hezký den. Krásny deň. Chceme přinášet nekonvenční pohled na plastickou chirurgii a estetickou medicínu. Zmyslom podcastu bolo najmä priblížiť vám modernú estetickú plastickú chirurgiu, ktorej výsledok je prirodzený a slúži na zlepšenie kvality života. Nechceme k estetickým zákrokom nútiť ani nabádať, ale ak o niečom takom uvažujete, chceli sme vám podať pravdivé a relevantné informácie. Budeme moc rádi, když vás podcast zaujme. Potěší nás feedback na platformě, na které právě posloucháte, komentujte a ptejte se na našem YouTube kanálu a Instagramech dr.barborabrezová nebo Ondrej Mestak. A ak vás tento podcast k rozhodnutiu niečo na sebe zmeniť inšpiroval, budeme radi, ak sa na nás obrátite a my vám pomôžeme svoje túžby naplniť. Barboru můžete navštívit v Nobles Clinic v Bratislavě. Se mnou se můžete potkat na klinice plastické chirurgie ST v Praze. Děkujeme za to, že jste si nás poslali.